Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Je tu ďalší diel série, kde sa učím turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole frázy. Türkçe ve İngilizce biliyorum. Viem turecky a anglicky. Ja viem, viem tu nemám, tak to môžem preložiť ako ja hovorím. Turecky a anglicky. Nehovorím po turecky, neviem po turecky. Po turecky. A pridáme bilmiorum. To mi nám dáva zápor. Bilmiorum. Türkçe bilmiyorum. Po turecky neviem. Türkçe bilmiyorum. Selam. Ben Alex. Ahoj. Selam. Som. Ben. Alex. Alex. Selam Emel. Ben Duo. Ahoj. Emel. Ja som Duo. Ahoj. Teraz neviem. Som tam neprehodil niečo? Nie, selam. Ja hovorím turecky a anglicky. Začneme turečtinou. Po turecky. A anglicky. To bude malej. Hovorím, čiže viem. Malo byť predsa tam veľké I. Jazyky sa píšu aj v turečtine s veľkým písmenom. No a to bolo posledné, čo ma v tejto lekcii čakalo.